Vypočujte si, milé sestry, milí bratia, Božie slovo z Evanjelia podľa Jána 21. kapitoly, veršov 18 až 20. Po tretí raz sa ho spýtal Šimon, syn Jonášov, či ma miluješ? Peter sa zarmútil, že sa ho po tretí raz spýtal, či ma miluješ, a odpovedal mu, Pane, ty vieš všetko, ty vieš, že ťa milujem. Amen. Dovolte mi, sestri a bratia, taký osobnejší úvod. Chcem povedať, že najväčší rešpekt, čo sa týka zvesti Božieho slova, mám vždycky pred vami, ako svojimi kolegami, lebo viem, že ste vnímaví, viem, že vnímate aj kriticky, a to je dobré. Viem, že ste aj profesionáli, viem, že máte aj srdce pre veci. A vždycky pri týchto spovedných príhovoroch Večeri Pánovej mám jednu dilemu. A si teda spočíva v tom, a najmä keď som bol mladší, tak som si myslel, bolo by dobre to tým farárom riadne natrieť a povedať im teda, aké skutočnosti sú, akí sme. A čím som starší, a to už je pomerne dlhé obdobie, tak si myslím, že treba niečo potešujúce. Veď každý z nás nesieme nejakú bolesť, nejaké trápenie, nejakú frustráciu. A čo môže byť lepšie, ako počuť pri Večeri Pánovej slovo milosti a potešenia? Potom si ale hovorím, áno, ale kto nám nastaví zrkadlo? Také ozajstné, aby sme sa v ňom videli, aký sme. No aj vďaka tomu rešpektu, ktorý teda mám v tomto spoločenstve, som si prepožičal kázeň jedného kolegu, teológa českého, ktorá je teda ale dobrá nakladačka. Ale nakladačka v tom zmysle, že nám stavia zrkadlo, nie tak, aby sme sa cítili zdeptaní a proste nezvratne obvinení z toho, aký sme. Ale zrkadlo, ktoré je veľmi oslobodzujúce v zmysle pravdy toho, aký sme, a veľmi som sa stotožnil s tými slovami a myslím, že kazateľsky a teologicky je to taká liga, pred ktorou som rád kapituloval, a myslím si, že keby som sa akokoľvek snažil, tak to nedokážem takto povedať a vyjadriť, tak vám to jednoducho chcem prečítať. Práve preto, že aj on má túto vnútornú dilemu, že ako naložiť farárom pri Večeri Pánovej, tak možno trošku alibisticky to formuluje ako modlitbu. Ale je to veľmi hlboká, veľmi vrúcná a veľmi pravdivá modlitba. Tak vnútorne stížme a berme to ako kázeň, ako modlitbu, ako príhovor, ako zrkadlo, ktoré nám Boh aj v tejto chvíli nastavuje. Prosíme ťa, Pane Ježiši Kriste, aby si vzal na seba každý náš hriech, ty jediný bez hriechu. Si sa postavil medzi hriešníkov, ktorí čakali na Jánov krst pokánia, a zakončil si smrťou medzi lotrami. Ty si uprostred nás, hriešníkov. Pane, odpusť nám hriechy proti viere. Niektorí z nás prestali veriť ozajstne a živo. Iní sa unavili a ochladli. Viera stráca vplyv na naše zmýšľanie a život. Prestali dôverovať, že si naozaj pánom dejín, pánom cirkvi, pánom nášho života. Nejako sme sa zabývali v tomto svete, vzdialili sme sa od teba, živého Boha, a upadli do remeselníckej, farárskej práce. Plníme síce svoje povinnosti, ale strácame ducha. Strácame vnútornú radosť a kreativitu. Mnohí z nás stratili lásku k cirkvi a začali ju vidieť zvonka očami sveta. Pane, mnohí z nás zakrývajú svoju vnútornú prázdnotu a skrytú neveru horlivou pastoračnou aktivitou. Iní sa obracajú do verejného života, možno aj na spravodlivej strane. Ale aj to je niekedy únik pred strašnou ničotou, ktorá sa otvorí vo farárskom srdci, keď ho nenaplňá živý Boh. Veľakrát sme sa prestali skutočne modliť. Náš duchovný život upadol do
trvalého živorenia. Pane, obnov v nás vieru v Teba a v Tvoju cirkev. Pane, obnov v nás úctu ku sviatostiam. Koľký z nás sa stali remeselníkmi a úradníkmi, koľký z nás bez ozajstnej úcty, s falošnou familiárnosťou a zbehlosťou profesionálne manipulujú s posvetnými vecami, pretože im zovšednili. Pane, ktorý poznáš to strašné pokušenie farárov stratiť úctivý zmysel pre posvetenie, obnov v nás bázeň Božiu. Pane, vyznávame Ti svoje hriechy proti čistote. Mnohí padli. Daj nech nás skúsenosť pádu a Tvojho milosrdenstva privedie k pokore. Niektorí upadli do vzťahov, ktoré ich oberajú o slobodu voči Tebe a aj tým, ktorí sú im zverení. Pane, osloboď ich od strachu, rozťať raz navždy zväzky so zlom, so zakázanými vzťahmi a daj im milosť obrátenia k Tebe. Pane, koľko našich farárskych vzťahov je takého rázu, že sa im navonok síce nedá nič vytknúť, ale sú ťažkým bremenom pre nás, aj pre tých, ktorých sme na seba pripútali. Koľko duševného a mravného utrpenia sme tým zavinili, Pane. Ty poznáš všetky naše úniky, fixácie, náhradné uspokojovanie nemiernosťou v jedle, pití, viazanosťou na peniaze, na veci, auta, televíziu, internet. Pane Ježiši, oslobod nás od ducha tohoto sveta. Z otročenia modlám, nauč nás čistote spojenej s duchom chudoby. Pane, nauč nás čistote spojenej s duchom lásky. Mnohí z nás ostali čistí za nečistú a nesmiernú cenu. Svoj ľudský cit nepremenili, len potlačili a ich srdcia sa stali kamennými, chladnými, ba až pyšne zatvrdenými. Zbav nás kamenných srdc a daj nám srdcia z mesa. Mnohí zostali nedospelí a nezreli, stali sa často čudákmi. Daj im v slnku svojej lásky dozrieť, aby mohli byť pravými osobnosťami, Tvojimi služobníkmi. Pane, sú medzi nami aj takí, ktorí sa stali fanatikmi. Vyzerajú, ako by horlili pre Teba a Tvoj zákon, ale sú to skôr netýkavky, ktorí chcú svoje klerikálne videnie vnútiť celému svetu. V skrytosti sa hnevajú na všetkých ľudí, ktorí nežijú a nezmýšľajú ako oni, Pane. Ty vieš, koľko tých nárekov na svet alebo na cirkev a pomery v nej, koľko hľadaní rôznych konšpirácií a skrytých nepriateľov odráža len vlastnú zatrpknutosť, úzký obzor, zatiahnutý mrak vlastných nevyriešených problémov a zovretie vlastnými vnútornými neistotami, úzkosťami a vnútorným klamstvom. Pane, uzdrav aj tieto ťažké a skryté vnútorné poškodenia a vráť svojim služobníkom život v pravde, radosti a slobode. Pod najrôznejšími maskami prenikol do nás strach a zloba a uchytili sa v našich dušiach ako pleseň či hrdza. Očisti nás. Pane, odpusť naše hriechy proti farárskému spoločenstvu. Odpusť nám závisť, žiarlivosť a porovnávanie. Odpusť posudzovanie a odsudzovanie oltárnych spolubratov a spolusestier. Evanjelium nám zakazuje hovoriť o chybách brata, ak sme s ním nerozprávali najprv medzi štyrma očami. Koľkokrát sme naozaj mohli a mali za spolubratom v jeho slabých chvíľach prísť a povedať mu s láskou a pokorou múdre slovo, ktoré by ho ochránilo pred zlom a upevnilo v dobrom, či navrátilo na cestu poctivej služby. Pane, uzdrav naše vzťahy k predstaveným. Pomôž nám, ale pomôž aj všetkým biskupom a nositeľom autority v cirkvi, aby sme sa napriek svojim slabostiam stále znova snažili uskutočniť v cirkvi také vzťahy, aké boli v prvej apoštolskej cirkvi. Aby nás ľudia poznávali podľa lásky, ktorú máme k sebe. Pane, zbav nás farárskej pýchy, zbav nás túžby panovať, zbav nás nadradenosti voči laickým spolupracovníkom, voči ľuďom,
ktorí začínajú hľadať a tápu. Zbav nás zákonickej istoty, že my vieme všetko lepšie. Zbav nás pokúšenia manipulovať s tvojou pravdou. Pane, daj nám lásku a úctu k tvojmu slovu, k tvojmu evanjeliu, aby sme o ňom premýšľali stále hlbšie, prenikali do jeho tajomstva, aby sme ho zvestovali ozajstne, bez vulgarizácií a zahmlievania. Ako často dokážeme druhým urobiť evanjelium ťažkým a ako im v ich slabostiach a mravnej núdzi dokážeme povedať len, tak je to v Božom slove, nedá sa nič robiť. A sami zabúdame na iné slová písma, ktoré stoja proti nám a nás usvedčujú. Ako uhýbame pred tým, že Ježišove tvrdé slová o farizejoch a zákonníkoch platia tiež pre nás. Pane, uč nás pokore, bez ktorej nie je možné páčiť sa Bohu. Vieme, aké je hrozné, keď sa tvoj služobník postaví za tvoju vec a potom krok za krokom začne presadzovať do popredia svoju vec, svoju osobu, svoju slávu, svoje záujmy. Až ťa nakoniec úplne vytlačí zo svojho života a bohoslúžby urobí modloslúžbou. Alebo zo svojej služby tebe nárok, aby jemu slúžili druhí. Koľko farárov si necháva samozrejme posluhovať, koľký z nás nechávajú cirkev slúžiť sebe namiesto toho, aby nezišne a kristovsky slúžili cirkvi, bratom a tebe samému. Zbav nás prekliatia seba zalúbenia a seba spokojnosti. Vráť nás, tvojich služobníkov, ktorí takto hrešíme a zarmucujeme tvojho ducha späť k pokore, k srdcu tvojej služby. Pane, uzdrav náš jazyk. Osloboď jazyk svojej cirkvi od fráz, kliše a prázdnych rečí. Vráť reči cirkvi iskru ducha, sviežosť, pôvodnosť, poctivosť, krásu, schopnosť oslovovať a otvárať ľudské srdcia. Pane, otvor nášho ducha a naše srdce. Daj nám silu pre nové úlohy, ktoré nás čakajú. Nauč nás bdelo čítať znamenia doby a otvárať sa silnému vanutiu tvojho ducha, ale aj vzájomnej tolerancii, pochopeniu pre tých, ktorí sú už vyčerpaní. Nauč nás, Pane, rozumieť skutočným potrebám, nádeji, bolestiam aj radostiam sveta. Nauč nás rozumieť všetkým premenám, ktoré sa v ňom dejú. Pane Ježiši, vyznanie našich hriechov by mohlo dlho pokračovať, ale my chceme teraz radšej mlčať a vnímať tvoju milosť. Keď si mnohé hriechy uvedomujeme, sme zničení. Možno však, že práve v tejto slabosti a zničenosti, kedy si uvedomujeme, ako sme sa vzdialili od toho, komu sme sľubovali vernosť, sme tebe, Pane, blízky a milí. Možno práve toto vedomie a priznanie hriechov a potreby tvojho odpustenia vytvára priestor, kedy nás môžeš objať. Objať nie ako šéfov, suverénov, expertov, profesionálov v náboženských veciach, ale ako hriešníkov, ako tých, pre ktorých si predovšetkým prišiel. Pane, pohľadni do hĺbí našich srdc. Možno sú tam jazvy po krivdách a sklamaniach. Možno nám ublížili nielen nepriatelia, ale aj spolubratia alebo nadriadení. Možno sme boli zranení práve zo strany cirkvi. Možno je tam zatrpknutosť. Možno je tam ešte niečo horšie, nedôvera. Nedôvera k ľuďom, k životu. Neschopnosť prijať seba samého, niekedy snáď aj nedôvera k tebe, neschopnosť prijať ťa takého, aký si a aký sa nám dávaš, asi iný, akého by sme ťa chceli mať. Je tam možno skrytá vzbúra proti tebe alebo skrytá nevera, lahostajnosť, otupenosť, spánok ducha podobný smrti. Pane Ježiši, zobud nás a obnov nás. Daj nám svojho ducha, prosíme ťa o odpustenie a dar zmierenia. Obnovujeme teraz a navždy to, čo ti každý z nás